mm -hmm. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítam vás pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu venovanému všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. A inak tomu nebude ani dnes. Našou dnešnou témou sú parazity. Strašiak pre mnohých chovateľov. A preto som veľmi rád, že pozvanie k nám do štúdia prijala Eugénia Svobodová, veterinárna lekárka. Eugi, ďakujem, že si, si našla čas a prišla sem k nám porozprávať niečo o tých parazitoch. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem. <laughs> Parazity celkovo je to najrozšírenejšia stratégia prežitia na našej planéte. Není ni cudzia ani rastlinám, hubám, mikroorganizmom. A je to teda veľký strašiak pre mnohých ľudí. O čo vlastne ide tým parazitom? Oni v podstate im ide o to, aby prežili. To je, to je ich hlavná úloha a potom druhá úloha je rozmnožiť sa. A preto sú to vlastne parazity, pretože oni tie živiny berú z iného organizmu, alebo teda z čoho potrebujú prežiť. Takže a na to sme tu my ľudia, zvieratá, rastliny, z ktorých vlastne čerpajú tieto živiny a najčastejšie sa nachádzajú teda vnútri tohto organizmu a preto nevedia, nemajú žiadne fotosyntetické schopnosti, ako treba z rastliny alebo nejaké, nejaké iné možnosti, ako sa dostať k teda k tým živinám. Mm -hmm. Tých parazitujú obrovské množstvo druhov. Vedel by sme ich nejako tak základne rozdeliť podľa toho, kde sa vyskytujú alebo nejakým týmto spôsobom? Mm -hmm. Asi také najzákladnejšie roz, ro, také rozdelenie je na vonkajšie a vnútorné s tým, že teda vonkajšie tie sú častokrát aj voľným okom viditeľné a teda ak sa bavíme konkrétne o nejakých domácich miláčikoch, tak majiteľ si ich všimne ako prvé. Mm -hmm. Potom sú teda vnútorné, ktoré už v závislosti od toho, ktorú orgánu sústavu napadnú alebo kde sa nachádzajú, tak už sa delia na teda črevné, môže byť srdcové, plúcne, v obličkách sa môžu nachádzať a to už je také špecifickejšie už konkrétny druh, kde sa ako nachádza. Mm -hmm. Takže pomerne to je a vyskytujú sa Dá sa povedať, že v celom <laughs> tele. A obyčajne si ľudia spájajú, parazity, s tým, že cucajú krv, alebo mm -hmm. cicajú krv, teraz neviem, čo je spisovné. A toto však je dosť často len tá špička ľadovca, pretože oni dokážu spôsobiť oveľa, oveľa väčšie zdravotné komplikácie. S čím sa tak najčastejšie dokážeme stretnúť? Najčastejšie asi, teda keď sa pozrieme na to, že pijú krv, tak mm -hmm. to sú, preto to väčšina ľudí si spojí kvôli tomu, že ich vidia. Hej. Čiže u psov alebo tá u mačiek sú tu najčastejšie blchy, ktorý ten člo, ktoré ten človek vidí a tým pádom si cica, cica karota, že hneď parazity cicajú, ale také horšie možno, čo by som povedala, sú parazity tráveceho traktu, ktoré môžu spôsobať rôzne, na začiatok hnačky a nakoniec môžu tak deštruovať ten tráveci trakt, že vlastne spôsobia až totálne vysilenie, zoslabnutie až nakoniec môžu spôsobiť až, až smrť. A tomu sa toho sa určite snažíme vyhnúť. Ja by som možno ešte k tomu cicaniu krvi sa troška mm -hmm. vrátil. O, že som sa stretol s názorom, v prípade extrémneho napadnutia parazitmi dokážu zviera tam spôsobiť až samotnú anémiu. Stretla si sa s týmto v reálom? Áno, dokonca nedávno, o, to som mm -hmm. adoptoval jedného psíka, tak ten prišiel totálne zablčený a s tým, že sme tam riešili silnú anémiu. Takže tam potom s tým súviselo aj to, potreboval náhradu nejaké železa týchto, aby vlastne on si vedel tú krv dotvoriť. Takže. Celkom rizikové pre to zvieratko mm -hmm. konkrétne. Anémia, mm, nepekné slovičko samo o sebe. A, ale ďalšia vec, ktorou som sa stretol, tak to sú rôzne alergie. Že naozaj napríklad na tú blchu konkrétne, mm -hmm. a, že dokáže spôsobiť alergiu pri psíkoch. A neviem, či si sa s týmto stretla. I baw ja. w książkach. Na szczęście, tak to można powiedzieć. A v podstate je to alergia na blšie uhriznutie a tam ide o reakciu kože na, na tie blšie sliny, ktoré vlastne tým, že blcha pokúša alebo teda naruší tú kožu, tiež tam idú sliny, aby ona spôsobila ako keby umrtvenie lokálne, aby mohla ona sa dostatočne na tej krvi a vtedy vlastne to zviera neskôr to svrbí, v podstate tak ako my, keď nás uštipne komár, že nás to neskôr veľmi svrbí a ak je to naozaj nejaké premnoženie tých blch na, na tom, zvierati, tak to môže spôsobiť reakciu, že tam je vlastne vypadáva srsti, až dokonca tam môže byť totálne holé miesta. A toto už si chovateľ určite všimne. Oči. Niektoré parazity údajne spôsobujú aj zmenu správania. Áno, ale to je to, myslím, že ani sa nenachádza, alebo teda ešte som sa s tým nestretla u, tak, Že skôr to je, viem, že existuje jeden takýto parazit u slimákov, ktorým vlastne vojde do, mozgu a ovplyvňuje ich správanie tak, aby sa dostal k definitívnemu hostiteľu, alebo teda tomu konečnému, ktorým je vták. Takže oni takto vlastne spôsobia to, že ten slimák sa ako keby ukazuje na schvál tom, tomu vtákovi, aby, je, že na tu som chyba. A toto som sa stretol, myslím, s toxoplazmózou konkrétne, že myši, mm -hmm. ktoré majú toxoplazmózu, takisto sa chcú dostať k tomu finálnemu hostiteľovi, v tomto áno, prípade mačka, áno. Tak, tak sú takí odvážni Jerryovia. <laughs> Najčastejšie sa vyskytujúce parazity na Slovensku a kde sa vlastne s nimi môžeme stretnúť a kde sa naše zvieratko nimi môže nakaziť? <laughs> Komplikovaná otázka. Aké sú podľa teba tie najčastejšie? S čím sa najčastejšie stretávaš v ambulancii? Tak úplne najčastejšie sú asi blchy kliešte. Mm -hmm. Možno kliešte teraz v tomto období viac ako blchy. A to sú teda z tých vonkajších parazitov. Ak rátame, alebo, alebo teda pozrieme sa aj na iné, okrem psa a mačky, tak potom tam môže byť rôzne svrabovce. Ušný svrab, ten je dosť častý u mačiek, hlavne tých vonkajších. Uh -huh. Takže potom môže sa vyskytovať u frediek, to je chovateľ frediek, takže sú vonku behajú, tak aj tam môže byť hlavne svrab. A potom z tých vnútorných asi už šteniatok nejaké škrkavky a potom ešte čo, nejaká giardia, tá je teraz už dosť častá. Ja by som sa možno vrátil ešte k tým bochám a kliešťom, mm -hmm. lebo toto je najväčší asi strašiak mnohých chovateľov. O kliešťu sa hovorí, že žiaľ Bohu, vzhľadom na oteplovanie, už majú celoročný výskyt. Na mnohých miestach Slovenska osobne som sa stretol s tým, že pes prišiel v januári z prechádzky a už po ňom išiel ten kliešť. Kde sa s nimi človek môže stretnúť najčastejšie? Najčastejšie sú to rôzne vysoké trávy, sú to polia, kde vlastne sa tieto psy venčia, mačky behajú, kde sú akékoľvek zvieratá, na ktoré ten kliež, na ktorom môže ten kliež výjsť. Mm -hmm. Takže naozaj možno na začiatku sezóny, aspoň teda ja mám takú skúsenosť, že na začiatku sezóny, kde sa ten kliež vyskytuje aj tam veľa psov, tak tam sa potom už tá, m, znižuje ten výskyt, pretože už v podstate tie psy ako keby vyberú, alebo mačky, že už ich nahrabú na seba a potom už keď tam znova idete venčiť po nejakých mesiacoch, tak akože už je tam menší výskyt, že možno jedného chytí a už to nie je tak hromadne nejakých 5-6. Ale v podstate takto, tie spoločné priestory, trávy, polia, 10, mhm. tam je to asi najčastejšie. Kliešť je parazit, ktorý je tu už milióny rokov. Mhm. On naozaj, že je veľmi efektívnym parazitom. A hovoríme o ňom aj ako o veľmi úspešnom, že alebo vektorovi, alebo prenášačovi rôznych ochorení. Ktoré sú to také tie najčastejšie? Najčastejšie môže byť borelioza, aj keď nie až taká častá, ako možno v dnešnej dobe, hlavne na Slovensku, už má do široký vyskyt babezia. Je to vlastne krvný parazit, ktorý teda je prenášaný slinami kliešťou. Prenáša sa tým, že ten kliešť sa vlastne prichytí na kožu a začne cecať krv a tými slinami sa babezia dostane dovnútra. Je to veľmi nepríjemný parazit, pretože ten spôsobuje veľmi silnú anémiu. Až vlastne to zviera tiež môže tam dojsť k úhynu, ak to není teda liečené, tak na to, že nemá dostatok krvi, ktorá by prechádzala tým organizmom a okysličoval vlastne všetky orgány. Ja som si čítal o kliešťoch, že sú trojhostiteľské. To znamená, že ten kliešť, ktorého dostaneme my, alebo možno náš psík, tak už predtým bol na nejakom podkanovi alebo líške alebo srnke. A práve, že v tomto je najväčšie riziko, že on si tak dá sa povedať, že nazbiera v podstate mm -hmm. určité je tie ďalšie parazity alebo patogény, ktoré dokáže ďalej prenášať a práve v tomto sú celkom rizikové. A osobne už som sa stretol s tým, že kliešte možno chytiť aj na záhrade, alebo naozaj tým, že tie ich medzihostiteľe sú pomerne mobilné zvieratá a behajú kade tade, tak tým pádom tie kliešte ďalej a ďalej rozširujú. Čím viacej ideme na západ, tak tým viacej ľudia sa boja blh. Blh ako samotných kliešťov. Lebo blchy, že, že sú veľmi mobilným parazitom, dokážu naozaj prekonávať pomerne veľké vzdialenosti, aj samotným skokom. Mm -hmm. V čom sú tie rizikové námete blchy? Mm, tak tam je riziko tých alergických reakcií mm -hmm. určite tam je prenos aj nejakých ďalších, nejakých ďalších... Parazitu, alebo teda nejakých ďalších infekcií, hlavne cez tie sliny, pretože práve blcha je v tomto nevýhodu má v tom, že ona je na jednom hostiteľovi a kedykoľvek môže preskočiť na iného. to klieš, ten sa v podstate prisaje na jedného, tam sa naceca až, teda, až sám odpadne a tiež je tam nejaké obdobie, než sa dostane k ďalšiemu hostiteľovi. Ale blcha si takto skáče medzi nami. No. Podľa chuti. Je, čo je viac vyhovuje. Pekne, ale práve blchy, pri nich je zaujímavé to, že tá najväčšia časť populácie nežije na tom psovi alebo na tej mačke, ale práve tým, že oni kladú vajíčka, ktoré opadávajú v podstate z toho psíka, tak že väčšia časť sa vyskytuje práve v tom prostredí. A toto je možno práve rizikové pre tých samotných chovateľov. Že potom musia teda a nejakým spôsobom akým najlepšie poriešiť v bytoch. Čo sa týka bytov, tak tam je práve tá blcha nebezpečnejšia v tom, že ak si ju dovlečieme domov, tak ona môže tie vajíčka naklia, naklásť, a ak tam nejaká parkety sú alebo nábytok, tak v podstate do tých škár sa môžu dostať tie vajíčka, neskôr sú to larvy a v podstate to je potom beh na dlhé trate, čo sa týka nejakého čistenia a zbavenia sa úplne tých blch. Takže preto tam keď je to nejaký vonkajší psík, čo je niekde na dvore, tak vy ho možno odblšíte, za chvíľku za zase blchy a neriešite to až v takom množstve, ako keď máte niečo v byte. Pretože tie blchy, okrem toho, že skáču teda na zvieratá, tak môžu skočiť aj na vás, aj keď vy nie ste primárny hostiteľ alebo teda tá prvá voľba, ale tiež vás v podstate chce ochutnať. Jednoducho hladná, blchá, hotové na šťastie. Takže asi neplatí tá hláška z jedného filmu, že to je blcha psi, tá na človeka nejde. Mm -mm. Tam akože ona na človeka ide, ale vráti sa naspäť napísano, že nie je to také, že teraz mm, budeš mať ty alebo ktokoľvek iný. že bude mať v kúse bolchy, a bude musieť tiež brať nejaké antiparazitika, ale ale tak môže sa stať. No. To sú asi dva najčastejšie sa vyskytujúce vonkajšie mm -hmm. parazity, čo sa týka vnútorných parazitov, ako sa nimi dokáže psík nakaziť. Tak tam, čo sa týka infekcie, tam sú rôzne, rôzne smery. Môže to byť buď infekcia priamo z trusu iného zvieraťa, tým, že teda nie každý psíčkar je taký poctivý, že zbiera ten trus od svojho miláčika. Takže môže prísť druhý psík, stačí, že to oňucha, že sa bližšie dotkne ňufačikom, šteniatka zvyknú olizovať čokoľvek, takže môže oliznúť a tým pádom tie vajíčka, ktoré boli vlastne vylúčené, vylúčené tým trusom a pripravené na ďalšie hostiteľa, tak sa vlastne môžu dostať do nich. Ďalšia možnosť je stojaté vody, mláky, jazera, jazierka, kde tiež sa môže, môže ten živočich nakaziť. Tak toto by som to nechal nepovedal. Mm -hmm. <laughs> <Do konca. laughs> Takže všetci, ktorí nechávate psy kúpiť aj z rôznych mlák, tak to nerobte, mm -hmm. pretože nikdy neviete, čo tam môže plávať a čo to môže spôsobiť. Častejšie sa stretávam s tým, že ľudia, ktorí chovajú zvieratka doma, či už majú psy, mačky, tak neriešia toľko antiparazitika alebo nejaké to ošetrenie kvôli tomu, že veď drtivej väčšine iba doma, tak na čo platí to, alebo už si malo aj pacientov, ktorí to troška podcenili? Mm, tak vždy je lepšie ako väčšinou aspoň aj na to hlavné obdobie aspoň dať nejaké to antiparazitikum, pretože vy si síce poviete, že ja ho venčím trikrát denne a zrovna ten jedenkrát sa môže stať, že chytí nejakého parazita, ktorý naozaj má najväčšiu infekčnosť. A potom bude neskoro hovoriť, že mala som mu to ja dať a niečo takže. Určite, určite každý, každý psi, keď sa niečo použije, aj keď, aj keď len nejaká pipeta alebo tabletka na mesiac, aj to veľa pomôže, že aspoň tú hlavnú sezónu teda si odbiť tým, že nebude musieť riešiť nejaké vyťahovanie kliešťa alebo zbavovanie blch. Uh -huh. A ty si v podstate načetla už tabletku alebo pipetku uh -huh. a týmto sa dostávame aj k tomu, že ako poriešiť tú ochranu našich zvieratiek voči parazitom. Aké sú najčastejšie spôsoby riešenia a v čom majú výhody a možno aj nejaké nevýhody jednotlivých spôsobov? O, tak čo sa týka tých vonkajších parazitov, tam asi najčastejšie sú tri spôsoby, je buď teda tabletková forma, sú pipety rôzne alebo sú aj obojky. Hmm. O, každá forma, všetko závisí od majiteľa alebo toho chovateľa, že na čo je on zvyknutý a čo mu príde najjednoduchšie a najlepšie, pretože každé má svoje pre a proti. Keď sa napríklad dostaneme k obojkom, tie, tie, tie majú výhodu, tie majú aj repelentný účinok. To znamená, že oni idú, jedna vec, že tá látka sa dostáva do tých mazových žliaz kože, a druhá vec je, že ona, on pôsobí zároveň aj repelentne vlastne podložke tela, čiže keď či nejaký komár alebo nejaký, nejaká blcha klieža na ani len nezachytí to zviera. Že vlastne prejde okolo a čo majú oni tie senzory CO2, ktoré vlastne cítia, nejak to, že niečo sa blíži alebo teda nejaký ten môj hostiteľ, tak on prejde okolo a ten kliež sa ani len nezachytí. Takže toto je taká výhoda tých obojkov. Čo sa týka možno nevýhody, stáva sa, že sa na končatinách nájdu nejaké parazity, keďže vlastne ten obojok je na krku a nemusí mať až dosah až na končatiny. Uh -huh. Takže tu... a častá chyba, s ktorou som sa aspoň ja stretával, je to, že zákazník alebo človek si kúpi antiparazitný obojok uh -huh. ktorá pre svojho uh -huh. psíka alebo pre mačku a nasadí mu ho a ide s ním von, lebo už, už sa domnieva, že je psík chránený, ale toto tak úplne nie je. Ono to chvíľku trvá, minimálne ten deň treba rátať s tým, že ten kliešť alebo nejaký ten parazit sa tam môže vyskytnúť, pretože tak ako som hovoril, vlastne musí to ísť do tých kožných mazových žliaz a než sa to rozniesie po celom tele, chvíľu to trvá. Není to tak, že ja dám v jednu minútu dám obojok a v druhú minútu už mám repelentný účinok. Takže a ďalšie ešte, keď sme pri tých chybách, je to, že oni často len ho nasadia a nedajú ho dostatočne tesne. Takže vtedy tiež chodia aj na kliniku veľa chodí majiteľov s tým, že ten obojok je neučinný a že oni ho nechcú, chcú nejakú inú značku alebo teda skúšajú in, inú formu. Ale pravda je taká, že vlastne tak, ten obojok treba dať tesnejšie, akože, tak ako sa dajú štandardne obojky na nejaké tie dva prsty voľnosti alebo tak ako sa hovorí majiteľom, tak túto možno trojlinku tesnejšie samozrejme, aby ten pes vedel prehotať a dýchať, ale musí to byť priamo na koži. Áno, určitá že... hladka <ký> sa potom v podstate a, no. vylúčuje na telo mm -hmm. a, nášho psíka alebo mačky. Druhou veľmi obľúbenou voľbou, a čo som si ja všimol, tak najmä ľudia, ktorí chovajú psíky alebo mačky a, v bytoch, mm -hmm. tak to sú pipecky čom majú výhodku výhodku? Pipetky. <tí> tak <tí> výhodku majú. <tí> majú v tom, že v podstate tiež sa dostávajú do tých mazových žliaz. Je to rýchla aplikácia, je to aplikácia vlastne priamo na kožu, čiže musí sa odhrnúť srdc. Nemôže to byť len tak, že dám si kvapky na psa a myslím si, že to teda bude účinkovať. Takže treba odhrnúť srdc, dať to na kožu. Tie, ktoré majú aj podsady, tie psíky, trošku sa s nimi treba viacej hrať. Je to, je to fajn, strebe sa do, do tých tiež mazový šľad cesty kapilárky sa to dostáva, ďalej v podstate obchádza to nejaké, nejakú pečenie alebo minimálne to zasahuje pečenie obličky, kde to musí byť vylučované, ako teda nejaký vedľajší produkt alebo on zmetabolizovaný. Takže akože pipety v tomto majú výhodu. Nevýhoda možno je v tom, že tam sa odporúča nekúpať to zviera predtým, aspoň nejaký deň, dva a po aplikácii deň, dva, pretože tým, že to ide do tých mazových žliaz a cez ten tuk sa to prenáša vlastne ďalej po tele, tak tam potom, keď by umiete to zviera, tým pádom tie mazové žliazy sú ako keby vymité, tak tiež tá pipeta nemá účinnosť, pretože ona sa nemá na čo zachytiť a preniesť ďalej po tele. Uh -huh. Takže, a to... možno ešte ďalšie ešte byť také, že hladkanie, že vlastne majiteľom sa neodporúča hladkať to zviera v ten deň, keď sa dá pipeta, pretože respektíve môžete ich hladkať na iných miestach, ale niekde bola aplikovaná pipeta, bo tam sa potom stáva, že tá účinnosť sa znižuje. Pretože my pohladkáme zviera, umieme si ruky a tú pipetu máme na rukách, čiže tá, čo sa týka tej látky sa nevstrebe celá, ale iba čiastočne. Pipety, ale ja som sa stretol s tým, že pipety aj, a nevšetky sa dostávajú teda do krvného riečišťa, že niektoré naozaj, že len po povrchu, mm -hmm. po tej mazovej vrstve psíka alebo mačky. A potom majú nevýhodu to, že ako nahlé okupeme psíka či mačku šampónom, tak tá pipeta naozaj výrazne stráca účinnosť práve kvôli tomu, že v podstate účinná látka je už de facto preč. Áno, ale toto je vlastne toto je v tom prípade, keď my jeden deň dáme pipetu a druhý deň našampónujeme zviera, pretože tá pipeta naozaj, my vlastne tým pádom máme ako keby boj medzi pipetou a šampónom. Takže je jasné, že keď dáme pipetu na druhý deň, okúpeme zviera, lebo tá pipeta tiež má nejaký zápach, alebo možno nám to smrdí a poviem si, a dobre, okúpem si ho, tak sa tam znižuje účinnosť a potom kľudne sa môže stať, že a garantujú trojmesačnú účinnosť, takže mesiac máme zviera, ktoré má na sebe kliešťov blchy. Takže hmm. na to tiež treba dávať pozor. Každý každý výrobca tých pipiet si určuje iné, že čo je lepšie preto, aby tá pipeta mala čo najvyššiu účinnosť, takže vždy je najlepšie poradiť sa buď teda, ak je to nejaký phụprodukt, že čo odporúčajú, alebo potom ak je to u veterinára, tak on už väčšinou tie značky pozná a vie vám povedať tie, že čo je najlepšie v tomto prípade v tej, pri tejto pipete hmm. robiť. A možno prečítať si príbalovila tak tam naozaj zistíme, akým spôsobom to aplikovať, ako často aplikovať a čo zároveň neaplikovať. A možno a tu na by som hneď aj zašiel do jednej veľmi obľúbenej témy, najmä pre ľudí, ktorí sa veľmi boja parazitov, tak to je, že nakombinujem rôzne antiparazitika, pretože tým sa ako keby zvýši účinnosť. A je to nebezpečné. Je, ako väčšina týchto výrobcov garantuje, že aj 5-6 násobnom predávkovaní to zviera je stále v pohode. Takže akože je to síce ich garancia ešte, ja som nezažila, že by niekto dal toľko pipiet na rast, takže väčšinou tie príznaky tam nie sú. Skôr, čo, s čím sa stretávam, je možno to, že dajú pipetu pre psa mačke. A to je veľmi nebezpečné. Ak sa nemýlim, tak troška v tom má prsty permetrín, alebo permetrínu. Mm -hmm. Pretože toto je smrteľná látka, veľmi často smrteľná látka pre mačky. Čiže vždy asi by sme mali voliť antiparazitikum, ktoré je určené mm -hmm. pre konkrétne zviera. A určite najlepšie sa poradiť, že či to naozaj pre to a konkrétne zviera. A najlepšie sa poradiť. V prípade, že chceme zabrániť vnútorným parazitom, tam má to aj nejakú pravidelnosť? Čo sa týka vnútorných parazitov, každý, ako možno teraz zoberám trošku veterinárom prácu, ale... <laughs> okay. A teda aj sebe, ale akože odporúča sa každé tri mesiace odčervovať. Ale zase na druhú stranu parazitológia potom majú veľmi veľa roboty a musia vynájsť nové látky, pretože v tomto prípade veľakrát je tam rezistencia alebo že ten parazit vlastne si zvykne na tú látku tým, že sa pravidelne opakuje. Aj keď veľa ľudí povie, že zmeniť značku. Ale veľa tých odčervovacích tabletiek možno poviete, že zmeniť značku, ale tie účinné látky sú rovnaké len v inom pomere. Takže možno lepšie, čo by bolo, buď o, ak vidíte, že to zviera naozaj niečo zožralo, čo by nemalo, alebo sa dostalo k nejakému trusu, tak m, buď mu dať tú tabletku, teda poviem si, dobre, možno nejaký parazita zjedlo, tak ho odčervím. Ale úplne najideálnejšie, ak si nie sme istí, tak odoslať, odoslať trus na koprológiu, kde sa vlastne ten trus vyšetrí, zistí sa, či sú tam parazity, či nie sú a na základe toho sa cielené použije antiparazitická látka. Uh -huh. Sú ešte nejaké ďalšie parazity, voči ktorým by sme mali aplikovať nejakú, nejaké špeciálne antiparazitikum, alebo toto sú tie základné a viac menej toto by sme mali riešiť. Čiže odčervovanie, mm -hmm. ako keby, a poriešiť vonkajšie parazity pipetou, obojkom. Ak už má náš psík alebo mačka parazity, tak akým spôsobom je ich najlepšie odstrániť? Lebo ja som sa stretol so šampónmi mm -hmm. a sprejmi. Je to správna teória? Určite veľakrát aj tieto aj pipety, o ktorých sme sa teda už bavili, aj tie pomáhajú na to, že ak už je tam teda nejaký vonkajší parazit, tak vieme ho odstrániť týmto štýlom, aj keď je to možno dlhšie to trvá, alebo teda zase nehovorím, že týždne, ale je tam dlhšia doba, ako keď my ho okúpeme alebo na ňo nastriekame nejaký, nejaký sprej alebo teda ho okúpeme šampónom. Takže určite je to dobrá voľba, ak vidíme, že ten parazit tam je, tak ho, tak ho okúpať. Okupeme ho, pozabíjame tie blochy a potom ideálne sa, mer sa zamerať aj na tie potenciálne blchy, čiže mm -hmm. larvy a kuklí v okolí a na to som, sú najlepšie, čo som aspoň sa stretol, tak spreje, pretože predsa len tam tá účinnosť je naozaj, že v rámci miestnosti skvelá. No a ešte čo sa týka toho odstráňovania parazitov, tak veľmi oblúbeným spôsobom, minimálne pri kliešťoch, a to robia aj ľudia, robia to dokonca ešte aj psom, že zoberú olej. <laughs> na, no, namastia toho kliešťa uh -huh. v podstate, čím sa snažia pridusiť alebo udusiť a potom vyberajú toho kliešťa. Troška chybičke <laughs> asi typujem. Trošku áno, akože je pravda, že to kliešťa to zadusí, lebo predsa len ten olej sa dostane do tých zložiek, ale nevýhoda je to, že v podstate aj človek, keď sa dusí, tak kašle. Čiže aj ten parazit síce nekašle, ale tým, že on sa začne dusiť, tak práve tam je vyššia pravdepodobnosť nejakej infekcie, nejakým krvným parazitom, pretože on vypustí väčšie množstvo slín dovnútra, aby on v podstate vedel nejak prežiť. Takže ak nie sme si my istí a nevieme ho doma vybrať toho kliešťa, radšej ísť za veterinárom, ktorý za chvíľočku to vyberie, vieme, ako to vyberať, nejak, aby čo najmenej teda tých infekčných látok sa dostalo do toho zvieraťa, alebo po prípade sa aj kúpiť rôzne Jaňu, bydličky, alebo ako to nazvať, ktorým... Mám, myslím, neviem, že pomôcť. háčiky. Aj, Také. Uh -huh, áno, áno, áno. Aspoň to ja rád používam a sa priznám, že mám háčiky v podstate pre psíka, ale využívam ich aj ja, lebo <laughs> <laughs> kliešť kliešť, stále to jednoducho ide. A ešte možno tak troška upozorniť na to, že včasným odstránením toho kliešťa výrazne znižujeme riziko toho, že aj keď bol niečím infikovaný, takže sa môžeme nakaziť my, alebo teda naše zvieratko pomerne obľúbeným spôsobom antiparazitného ušetrenia sú ultrazvukové odpudzovače. Mm -hmm. Stretávaš sa s tým? A aké máš na to názory alebo skúsenosti možno priamo? Skúsenosti, ako stretla som sa s tým, takže musím, že raz to spomenú niekto, že by to vyskúšal, ale aká je tam účinnosť, alebo toto, toto, nemám skúsenosť. Takže, no, ti mm -hmm. Stále je to... <laughs> Ešte nie je úplne, by som povedal, že najrozšírenejší spôsob, ale veľa ľudí tam chváli práve takúto ekológiu, že nezabijeme mm -hmm. toho parazita, ale v podstate zabránime, aby napadol nášho psíka po prípade mačku. No aj však jasne, nech napadne suseda. <laughs> Pozdravujeme. No uvidíme, čo bude počúvať tvoj sused. A veľa antiparazitík sa zameriava aj na takú prírodnejšiu cestu, že... Parazity nezabíjame, ale snažíme uh -huh. sa ich takže viac menej odpudiť. Vtedy sa tam využívajú, hm, ak si dobre pamätám, tak rôzne rastlinné zložky, byliné extrakty a tak ďalej. Uh -huh. S týmto máš skúsenosti. Mám ale iba na ľuďoch, ale viem, že sa používajú, myslím, že citronela je taký, taký najznámejší, ktorý sa používa aj pri zvieratách. Uh -huh. Len tam je to tiež, niektorým ľuďom to môže smrdieť, ale to mám uh, jednu klientku, ktorá to používa na svojich psoch toto eko a zatiaľ hovorí, že to dobre účinkuje. Takže, takže, uh -huh. zatiaľ... takže pre <laughs> takých zítiňujem. tých ekologickejších uh -huh. priateľov uh, určite je aj takáto možnosť. Uh, pipety, obojky, tablety, spreje, šampóny a ultrazvuk, to, to sú teda najčastejšie spôsoby, akými môžeme zabrániť napadnutiu nášho na zvieratka. Pri ultrazvuku by som možno dal ešte jednu takú výhodu, ale že na ňo neexistuje rezistencia. Respektíve, ja by som predpokladal, že tým kriešťom blchám stále by toto malo vadiť, tá rovnaká frekvencia. Myslím, že áno, tam není nie dôvod, lebo predsa len je to niečo, čo nespadá pod nejakú chémiu alebo niečo, takže tento zviera alebo ten parazit si nemá ako vytvoriť tú rezistenciu. Nie, je dne, že by on začal asi možno nejak vybrovať iný smer. <laughs> <laughs> Fajn. A je niečo také, čo by si chcela odkázať našim poslucháčom v prípade, že riešia antiparazitné ušetrenie psíkov, nie sú si úplne istí, možno nejaká rada alebo typ na záver. Možno by som iba chcela poradiť, že ak nie sú si istí, tak radšej nech zavolajú. Nie je hamba sa opýtať, ako potom riešiť nejaké väčšie škody a určite finančne to potom vyjde horšie. Takže mm -hmm. radšej zavolať, ako, ako, potom si sa chytať za hlavu. Áno, nekombinovať zbytočné antiparazitika. A možno ešte jedna, pardon, otázočka, mm -hmm, som ju celkom zabudol. A... Na základe, čo by sme mali ešte vyberať vhodné antiparazitiku, v prípade, že mám psíka, zohráva tam úlohu vek, veľkosť, Alergie. Ak vieme, že ten psík na niečo mal alergiu na nejakú účinnú látku, alebo stačí, že vieme značku, na ktorú reagoval, tak vie sa dohľadať, že ktorá účinná látka to mm. spôsobila, takže na to si dať pozor. Potom, čo sa týka výberu, tam to závisí. Určite hmotnosť hrá veľkú úlohu, pretože tiež, keď dáme 10-kilového psíkovi pipetu na 30-kilového, tak tiež je tam rozdiel. A čo sa týka veku, tak tam nie, v podstate nehrá. vek nehrá úlohu. Mm -hmm. Možno maximálne väčšina týchto pipied a tabletiek uvádza, že do nejaké hmotnosti a veku zvierať, aby sa nemali používať tieto prípravky. Áno. Hlavne bezpečne. Hlavne bezpečne. A, a dôležité je, že m, asi prevencia vždy je oveľa lepšia, účinnejšia Určite. a bezpečnejšia ako riešenie už nejakého zdravotného problému, vyvolaného priamo parazitmi. Super, ďakujem veľmi za zaujímavé informácie. Rada, ďakujem aj ja. <laughs> Našim dnešným hostom bola Eugenia Svobodová. Ďakujem. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, uh, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako nás nájdete na YouTube a všetky nahraté časti a zaujímavé informácie nájdete rovnako na stránke starajmesa.sk Prajem vám ešte pekný deň.